Milí priatelia, viem, že si nemám čo dovoľovať, ale dovolte mi pri tomto pre mňa významnom sviatku 25. výročie nežnej alebo zamatovej revolúcie, že sme sa tu zišli aspoň toľky, koľky sme sa zišli. Ja viem, rôzne sa hodnotí tých 25 rokov. Dnes bol na Markíze od Henricha Krejču veľmi silný dokument, ktorý sa volá Nežná. Ak si ho môžete, pozrite si ho. Bol po obede o 2:00. A to je dobre, lebo to videli aj študenti, predpokladám, ktorí o revolúcii alebo o roku 89 vedia veľmi málo. Všetci vieme, čo sa za tých 25 rokov udialo, všetci vieme, aké vlády sa vystriedali, všetci vieme, že asi sme nečakali, že budeme o 25 rokov len tak málo vzdialení od toho, kde sme boli v 89. Žiaľ, taká je pravda, ale nie to je dôležité. Dôležité je to, aby sme si tento sviatok uchovali v sebe a hlavne ten revolučný deň 27. novembra, kedy sme aj my v Rimavskej Sobote sa pripojili ku generálnemu štrajku a kedy sme sa odvážili vystúpiť a niečo povedať a potom v tom pokračovať skoro každý večer, až kým neprišli zimy, potom sme sa už stretávali v Dome kultúry. Tak ja by som si v tomto momente veľmi rád spomenul na ľudí, ktorí tam boli s nami, ale ktorí žiaľ sa tohto výročia nedožili. A z našich ľudí je to hlavne Peter Lebovič, potom je tam Janko Kováč a Lacko, ale priezvisko sme si už nezapamätali, možno, že keby sme mali tú kroniku, tak na to prídeme. Že nás zostalo ešte zo pár tých, ktorí si na to vieme spomenúť. Myslel som si, že to bude tak, ako komunisti dakedy oslavovali, keď bolo 25. výročie SNP, tak boli obrovské celoštátne oslavy a v každom meste oslavy. Teraz už v málo ktorom meste sa takto vôbec stretnú ľudia, ako my tu v Rimavskej. Ale verím, že je to odkaz pre novú generáciu v tom, že nebolo to až také ľahké, nebolo to až také jednoduché. Pred chvíľou sme sa rozprávali, že toho 27. keď bola tam improvizovaná tribúnka na 1203, bolo nás tam dole zopár a rozhodovali sme sa, kto tam vlastne pôjde, kto vystúpi, kto prečíta požiadavky občianskeho fóra, kto povie prvýkrát aj v Rimavskej Sobote z tribúny, že treba odstrániť článok 4 z ústavy, teda vedúcu úlohu komunistickej strany. Ale nakoniec sa to roztrhlo. Peťo Lebovič povedal, však ty si moderoval akcie v Kultúráku, choď tam, lebo ja by som to svojim račkovaním, a viete, ako on hovoril, možno by mi nerozumeli. Takže v podstate bola to možno taká znúdzecnosť, ale išiel som tam prvý, ale nie to je dôležité, kto tam bol prvý. Dôležité je, že sme sa potom dali dohromady, v tomto meste Slováci, Maďari, mladí, starí, a že sa vytvorilo také spoločenské hnutie, ktoré bolo veľmi silné. To silné hnutie trvalo pre mňa až do prvých slobodných volieb. Potom sa to začalo deliť na rôzne strany a až sme sa dostali sem, kde sme dnes. Nechcem to hodnotiť, nemám na to právo, ale to pred tými 25 rokmi bolo také niečo silné, čo pre mňa, a myslím si, že aj pre vás, bude dlho, možno do konca života, alebo asi určite do konca života znamenať v mojom vnútri, aj vo vašom vnútri určite veľa. Spomeňme si teda na tých, ktorí tu už nie sú medzi nami a verme, že výdobytky toho spred 25 rokov, čo sme si mysleli, že dnes už budú jasné a že budeme oveľa ďalej, že sa dožijeme toho, že naozaj budeme niekedy na Slovensku v malom Švajčiarsku, ako nám to len on, pán Mečiar, sľuboval, že do 10 rokov tam budeme. No nie sme, ale... Niektorí sú. Niektorí sú. Ale máme tú šancu a za tú šancu sme my pred 25 rokmi bojovali na tých tribúnach a verím, že aj po nás príde generácia, ktorá bude mať na to priestor a ktorá nikdy nezabudne na tento deň. Martin. Sú tu sviečky, takže nech sa páči. A ešte poprosím Tibora, aby prečítal báseň. Ja by som chcel poprosiť Dana Brezinu, pretože Dano Brezina
Počkaj, nechci odo mňa, aby som čítal 20. Dano Brezina je človek, ktorý sa dostal k tým najvyšším štruktúram politického diania v tej dobe, takže Dano má aj musí mať morálne právo povedať pár viet, potom sa možno pridám k nemu aj ja. Dano, prosím ťa, povedz niečo, nemusíš ísť hore, môžeš zostať aj tuto. Povedz pár slov, lebo... No nie, pre mňa je najdôležitejšie, aby ľudia nenaskočili na tie trendy, ktoré dneska sa objavujú konšpiračné, že nejaká EŠTB vymyslela 17. november a niečo. To sú absolútne hlúposti. My sme tu vôbec nevedeli v podstate, až na tých pár letákov, čo doniesli tí dvaja Lacovia a Janko Kováč, v podstate, čo sa deje v ten prvý, druhý, tretí deň. A tie letáky neboli od EŠTB, to boli donesené ako z Prahy, čo náhodou oni sa tam objavili a niekde ich získali a doniesli. A všetky tie konšpirácie, že niekto toto tu vykonštruoval, čo Jakeš sa teraz snaží podsúvať ľuďom, a že Lorenz to urobil, to sú absolútne nezmysly. Na každej úrovni, lebo ja som už prakticky po 2 týždňoch, už som mal kontakty so všetkými regiónmi na Slovensku. Na každej úrovni sa konalo spontánne. Možno niekde sa našli nejaké výnimky, že niekto dokázal manipulovať s tými ľuďmi, ale určite nie v Rímavskej Sobote, určite nie v Rožňave, určite nie v Lučenci, určite nie v Leviciach. Ďalej neviem, ale to som chodil, lebo ma volali tam na tie stretnutia. A videl som, ako ľudia reagovali a videl som, ako boli skrytí pod paplónom všetci a policajti, eštebáci a tajne nás fotili a filmovali a zapisovali si mená, ale do ničoho nevstupovali, lebo jednoducho boli s prepáčením posratí. To je skutočnosť. A tieto všelijaké teórie o Živčákovi, že jeho nastrčila ako štátna bezpečnosť. Jeden mŕtvý študent. Hej, nastrčili ho, ale to už bolo tak silno rozbehnuté, že oni len chceli ukradnúť z toho koláča. Tak tam nastrčili Živčáka. Lebo to už sa nedalo zabrániť. Si zoberme, že 16. novembra, keď ešte nikto o Živčákovi nevedel, tak v Bratislave bolo kopu ľudí na čele s Heňou Hrinkovou, kopu študentov, ktorí donútili ministra školstva, aby s nimi viedol dialog o problémoch, o slobode a tak ďalej. Čiže toto je najnebezpečnejšia vec, keď niekto uverí tomu, že niekto nás tu manipuloval a tak. Však ten proces bol rozbehnutý, povedzme si na rovinu. My sme sa pripojili neskoro. Však my sme boli skoro poslední. Rumúni boli za nami. Hej. Pred nami, však cez nás, cez Rímavskú Sobotu chodili z NDR Trabanty a nechávali auta v Ipli a išli cez Maďarsko do Rakúska a tak ďalej. A to bolo dávno predtým. Čiže toto je najnebezpečnejšie, lebo ten ideál novembra je v tom, že ľudia sa postavili proti tej neslobode a proti tým prúserom a tak, čo tu boli. A fakt je ten, že ten štát bol na spadnutie. Ako to je, si treba povedať na rovinu, že my by sme nemohli fungovať. Havel nezrušil výrobu zbrojárenskú, zrušili ju v 87. roku komunisti, lebo nikto nám za tie tanky neplatí. A ja som z Martina, ja viem, o čom hovorím, viem presne. A tu bolo zasadnutie krajského výboru strany v Rímavskej Sobote, na čele s Pirošikom a Gibalom, kde sa zrušila zbrojárenská výroba v Československu. Čiže Havel s tým nemal s tým nič spoločné. On len vyjednával s Američanmi, aby nám za to zaplatili. No a zaplatili? Nezaplatili, lebo byrokracia v Československu vtedy neurobili tie veci, nedotiahli do konca, ktoré sa mali urobiť, aby sme mohli dostať tie granty na reštrukturalizáciu výroby. Konverziu výroby. No a skončím rýchlo, ešte poprosím Zola Bána alebo niekoho z našich priateľov, s ktorými sme veľmi dobre, hneď na začiatku veľmi dobre spolupracovali, čo je príkladné, ako dovolím si tvrdiť, kde vždy sme konzultovali s Maďarskou nezávislou iniciatívou, ešte oni vznikli prv dokonca ako VPN, mám taký pocit. Hej. A my sme s nimi konzultovali všetky veci a všetko sme robili spoločne, úplne v pohode, bez problémov a tak ďalej. To bolo na tom veľmi silné. Zolo, ako už tu aj Dano spomínal,
však od začiatku nebolo také ľahké, ako sa to dneska už zdá. Pamätám si, keď sme chodili do Bratislavy pre rozum, hej, tak sem tam sme mali u seba aj pas. Že náhodou, keď niečo sa stane, aby sme vedeli niekde utekať. Ktorým smerom. Bolo to také poznášajúce pre nás, že tam v Mozartovom dome sa to hovorilo, áno, vtedy sa mohli stretnúť a podebatovať. A boli tam ľudia, ktorí dneska tiež aj v televízii vystupovali, pre ktorých je asi škoda, že zo Slovenska ušli, hej. Možno, že keby oni sa dostali k moci, respektíve oni by viedli aj VPN-ku, aj štát, že by to dneska asi vyzeralo inakšie. My sme sa tešili na tú spoluprácu, samozrejme. Robili sme, čo sa dalo. Žiaľ, tu už pripomenuli, že pozdejšie sa to zvrhlo a potom sa už postavovali určité strany voči sebe, čo nám asi uvrávalo aj zo sily, aj zo všetkého. Čo k tomu povedať? Boli sme pekní. Mali sme 38 rokov. Dneska už máme 63. Deti sme mali veľké, teraz sú dospelé a máme vnukov. Čo k tomu povedať, dodať? Len toľko, aby snáď do budúcna, aby to nejak lepšie vyzeralo, aby to spolužitie bolo asi lepšie. A tomuto novému štátu, možno s novým vedením, popriať hodne šťastia a zdravia. A verím, že príde čas, keď možno tá nová nebude zamatová. Dano dal do protokolu, kde sme mali dvaja sedieť v Slovenskom národnom divadle, lebo včera Dano tam bol v tom Slovenskom národnom divadle pri oslavách našej revolúcie. Nie len ich, lebo tam tí, ktorí tam sedeli, možno tam ani nemali čo robiť. A Dano mi hovoril pred 2 týždňami, že možno, že sa dostaneme do Národného divadla, lebo že prezident Slovenskej republiky, ktorého si mal na balkóne v druhom kole volieb, nás pozve. Tak mňa prelustrovali a ja som sa tam nedostal, Dano sa tam dostal. Tak to je fasa, že aspoň niekto z nás dvoch. A potom, včera som ukazoval deťom záber z generálneho štrajku na tabakovej továrni, alebo na námestí tabaková továrňa dneska byla. Kdyby byla bíla, by byla bíla. Takže to všetko vybielili, dobre. A deti nechceli veriť, že ja som v tej červenej bunde vetrovke ich otec. Že, a však si nemal biele vlasy, hovoril, ale dneska mám. A Dano hovorí, že ak bude čas a možno priestor, tak by si tam mal niečo odprezentovať. No samozrejme, že to bol iný protokol, však tam boli 5 prezidenti. Takže o tom potom bugikám, že ja sa nemôžem dostať na pódia a na dosky. Ale napísal som toto, že Zamatová 25. 25 rokov po tom rozmýšľam nad životom. 25 je štvrť storočie dejín. Pochovaný je Vyšehrad, Praha, ba aj Devín. 25 mala modrú farbu, bankovka papierová. 25 rokov slobody a korupcia staronová. 25 je už za nami. O 25 ako bude, keď mnohí z nás už tu nebudú? Čo zanecháme Slovači? Len prázdne slova? Či snáď iba zlatú pent búdu? Alebo aké zvyšky, čo aj po tamtých raz zostanú? 25.
nemám na výber. Číslo štvrťky, keď 100 je celá. Pre koho z nás je tu nachystaná cela na doživotie? Či ozaj sme to chceli tak? Vyletieť ľahko ako vták nad oblak? Úprimný? Blázni. 25 sekúnd ešte máš. Tak v duše trízni zhasni. Spomínam na klub nezávislých zdravotníkov, že my sme boli v nemocnici, to bol najväčší podnik, myslím, po cukrovare. Ja som obvolal niekoľkých kolegov, nevidím tu okrem Tiba niektorých a musím povedať, že trošku inšpirácie som mal, prosím, Stanko, hej, vidíš, prepáč som. Hej, áno, že včera v tom divadle, keď ste si pozreli, z dnešnej garnitúry, nechcem povedať gerilovej, bol tam len Dušan Jariabek. Videli ste niekoho v Národnom divadle? Tak mi dobre padlo, že v prvých radoch boli muži novembra 89 podľa zásluh a viem o tom, že pán prezident pozval všetkých členov parlamentu a pozval všetkých členov vlády. Opravte ma, ak som sa nevidel v televízii, bol tam niekto, okrem spomenutého s tým zlým kukučom. Vieme, o koho sa jedná. No není Dušan Jariabek, ja neviem, že by bol aj vlastným sympatický. Ale tá kópia, ktorá bola v Bratislave, za tých 25 rokov vyvledla, lebo aj na našej miestnej, okresnej alebo krajovej úrovni sme stratili strašne veľa členov. To, že sme sa tu zišli, tých 25, 30, je úžasný úspech, lebo boli roky, keď sme sa tu 10 zišli. A ako hovorili maďarskí priatelia, že by sme od strachu zaliezli do myšovej diery. A chcel by som apelovať, mnohí, ktorí boli na našej strane barikády, už sú na druhej, alebo spoza rožka vykukujú, že čo tí vápenkári, že robia. Takže si myslím, že my, čo sme sa dneska zišli, vieme, za aké sme